Spartak Slován alebo ak chcete Slován Spartak. Na Slovensku nie je väčšieho derby ako práve toto spomínané. Tieto zápasy vždy prinášajú emócie, výbornú atmosféru v hľadisku a takisto vypetú atmosféru aj na ihrisku. Podobne bolo tomu tak aj pri poslednom vzájomnom zápase týchto súperov na bratislavských pasienkoch, kde Spartak Trnava tentokrát prehral 0-2. Trnavskému manažmentu a samozrejme realizačnému týmu sa nepozdával najlepšie práve výkon hlavného rozhodcu Sedláka. Na výkon arbitra podal Spartak Trnava 9 sťažností. Komisia rozhodcov Slovenského futbalového zväzu niektoré z nich uznala. Teraz si ich pôjdeme pozrieť a podrobne aj rozobrať. V 11. minúte hráč domácich číslo 3 zahral vo vzdušnom súboji s hráčom hosti číslo 14 nedovolene. Dopustil sa zakázanej hry, keď vysunutou pažou sotil do súpera v súboji o loptu nedbanlivým spôsobom. Rozhodca mal prerušiť hru a nariadiť priamy voľný kop v prospech hosti bez potrestania vinníka udelením osobného trestu. V tomto bode je vaša zťažnosť čiastočne opodstatnená. V 16. minúte sa hráč domácich číslo 17 dopustil zakázanej hry, keď v súboji o loptu rukou sotil do súpera hráča hosti číslo 20 nedbanlivým spôsobom. Podobne ako v prvej situácii, tak aj v tejto mal rozhodca prerušiť hru a nariadiť priamy voľný kop v prospech hostí. V tomto bode je vaša sťažnosť opodstatnená. V 29. minúte namietate voči neudeleniu žltej karty hráčovi domácich číslo 20 za nešportové správanie strelu na bránku po odpískaní. V tomto prípade nešlo zo strany útočiaceho hráča o počin, ktorý by mal rozhodca klasifikovať ako nešportové správanie. Loptu neodkopol ako výraz nespokojnosti s rozhodnutím asistenta o porušení pravidla 11, nemožno klasifikovať jeho kop do lopty ako strelu na bránku ani ako úmysel zdržiavať hru. Rozhodca postupoval tak správne, keď hráča nenapomenul kartou. V tomto bode je vaša sťažnosť neopodstatnená. V 46. minúte mal asistent rozhodcu 2 signalizovať porušenie pravidla 11 útočiacim hráčom domácich číslo 33, ktorý bol hráčom mimo hry. Rozhodca mal prerušiť hru a nariadiť nepriamy voľný kop v prospech hostí. V tomto bode je vaša sťažnosť opodstatnená. V 52. minúte rozhodca správne prerušil hru a nariadil priamy voľný kop v prospech družstva hostí za podrazenie súpera v súboji o loptu. Zo strany hráča domácich číslo 5 však išlo o bezohľadný zákrok zo zadu, za ktorý mal byť napomenutý žltou kartou. V tomto bode je vaša stiažnosť opodstatnená. V 53. minúte nesprávne nariadil rozhodca pokutový kop v prospech domácich za domnelé podrazenie útočníka domácich číslo 11 s brankárom hostí číslo 31. Rozhodca mal prerušiť hru, nariadiť nepriamy voľný kop v prospech hostujúceho družstva a napomenúť žltou kartou útočníka domácich za nešportové správanie predstieranie podrazenia s úmyslom získať výhodu zahrávania pokutového kopu. V tomto bode je vaša stiažnosť opodstatnená. V 68. minúte rozhodca správne prerušil hru a nariadil priamy voľný kop v prospech družstva hostí za podrazenie súpera v súboji o loptu. Zo strany hráča domácich číslo 11 však išlo o bezohľadný zákrok zo zadu, za ktorý mal byť napomenutý žltou kartou. V tomto bode je vaša stiažnosť opodstatnená. V 80. minúte namietate voči neudeleniu žltej karty hráčovi domácich číslo 11 za nešportové správanie vhodenie lopty spoza bránkovej čiary do hracej plochy. Ani v tomto prípade nešlo zo strany útočiaceho hráča o počín ktorý by mal rozhodca klasifikovať ako nešportové správanie. Loptu vhodil do hracej plochy smerom k brankárovi hostí a to, či videl a vnímal, že ten už má pripravenú druhú loptu k zahraťu kopu od bránky, je len v hypotetickej rovine. Rozhodca postupoval správne, keď hráča nenapomenul kartou. V tomto bode je vaša sťažnosť neopodstatnená. V 86. minúte zahral síce v páde domáci útočník číslo 20 na zemi rukou, ale zjavne nešlo z jeho strany o úmysel. Takáto hra rukou sa v zmysle pravidel nepovažuje za zakázanú hru rukou, preto rozhodca v tomto momente správne hru neprerušil. V tomto bode je vaša sťažnosť neopodstatnená. Komisia rozhodcov Slovenského futbalového zväzu konštatuje, že vaša sťažnosť je v piatich bodoch opodstatnená, v jednom bode iba čiastočne opodstatnená a v troch bodoch neopodstatnená. Rozhodca sa dopustil v stretnutí jednej závažnej chyby, nesprávne nariadení pokutový kop a spolu s asistentom rozhodcu číslo 2 viacerých chýb, ktoré mali vplyv na priebeh stretnutia. Komisia rozhodcov Slovenského futbalového zväzu z hľadom na preukázateľné pochybenia rozhodcu v stretnutí vyvodila voči rozhodcovi Dušanovi Sedlákovi a jeho asistentovi Erikovi Vajsovi opatrenia v zmysle svojich interných zásad. Toľko teda 9 sporných momentov z tohto stretnutia z derby Slován Spartak. Vážení televízni diváci, mohli ste si ich teda vzhľadnúť. Núž a úsudok o stanovisku Komisie rozhodcov Slovenského futbalového zväzu si na záver urobte vy sami.